Myslíš si, že keď užívaš 500 mg horčíka bisglicinátu, získaš tak aj 500 mg čistého horčíka? Toto je veľmi častý omyl, ktorý si väčšina ľudí neuvedomuje. Horčík bisglicinát je zlúčenina, v ktorej je jeden atóm horčíka viazaný na dve molekuly glicínu. Veľká časť hmotnosti kapsuly nepatrí samotnému horčíku, ale tomuto nosiču, ktorý zvyšuje jeho vstrebateľnosť, teda pomáha horčíku dostať sa do tela. Keď sa bisglicinát dostane do traviaceho traktu, telo túto väzbu rozdelí. Elementárny horčík sa vstrebáva a podieľa sa na stovkách enzymatických reakcií, ovplyvňuje činnosť svalov, nervov a tvorbu energie. Glicín telo nevyhadzuje, ale tiež využíva ako aminokyselinu pri tvorbe bielkovín, na podporu nervovej sústavy a pri detoxikačných procesoch v pečení. Z horčíka bisglicinátu teda tvorí približne 25% elementárny horčík a zvyšných 75% tvorí glicín, ktorý slúži ako nosič. Ale pozor, pri iných formách horčíka, ako je citrát alebo oxid, je percento elementárneho horčíka iné, pretože ide o inú zlúčeninu. Nie každý miligram sa počíta a zlúčeniny majú svoje pravidlá. Zaujímavým faktom podľa odborného časopisu Nutrients je, že veľká časť populácie nedosahuje odporúčaný denný príjem horčíka, napriek tomu, že ide o minerál nevyhnutný pre správnu činnosť nervov, svalov a energetického metabolizmu. Možno práve takáto nedbalosť pri čítaní etikiet a dávkovaní vedie aj u teba k nedostatočnému príjmu. Rozhodujúce je množstvo elementárneho horčíka a jeho vstrebateľnosť, nie číslo na obale, ktoré vidíš ako prvé. Napíš mi do komentára, či si už niekedy riešil obsah elementárneho horčíka.